ty tak urobíš, že ani nevíš. Já nepřijám volá chlapci Baltazarovičů. No, dahej. Zomrela už jist dvou. Už zomrela. Do tři roky jako. Já pět rokov je, čo zomrela. Miško, Miško. Tam si. Potom, počkej. Chodí dám, potom. Požiadna zložka. Agenta sa ani nevolal. Príde o jednej. A Juriga? Ja to neviem, to som nikoho nevolal ja. A máš fúkny. A už dobre, Juriga, už sa pohybuje, či ešte? Tak pohybuje sa. Už mu polepšilo, Julo? V stredu sme aj po polnici. Ešte v budúci už môžem robiť, hej? Áno, to by postel asi môžeš. Ide OK. Ne, to som porichtoval už. Čo? Hoci tuto. Co mu dá auto tady? Ej, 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 ojoči. Dobre. Konečná.